Skúste si niekedy do YouTube vyhľadávača zadať slovo stoicizmus. Dostanete desiatky videí s AI vygenerovaným svalnatým chlapom v obleku, ktorý vám cez basový hlas a dramatickú hudbu radí, aby ste prestali cítiť, prestali sa sťažovať a začali dominovať. Toto je dnes tvar stoicizmu pre milióny mladých mužov na internete a problém je v tom, že keď si prečítate skutočné stoické texty, napríklad také meditácie Marca Aurelia, príručku Epikteta alebo listy Seneku, nenájdete tam takmer nič z tohto, čo som práve povedal. Nájdete tam filozofiu, ktorá je oveľa komplexnejšia a úprimne oveľa užitočnejšia, než čokoľvek, čo sa zmestí do nejakého reelska. Stoicizmus nezačína Marcom Aureliom, hoci sa to takto často tvrdí. Založilo okolo roku 300 pred Kristom filozof menom Zenon z Kytia, ktorý sa po stroskotaní lode aj s celým svojím nákladom ocitol v Aténach, bez peňazí a rozhodol sa začať študovať filozofiu. Učil sa najprv u kynikov, tvrdej provokatívnej školy, ktorá pohrdala spoločenskými konvenciami a neskôr aj u filozofov nadväzujúcich na Platóna a Aristotela. Napokon si otvoril vlastnú školu na aténskom trhovisku, presnejšie na mieste zvanom Malovaná stoa. Odtiaľ vlastne pochádza názov celého Smeru. Zo Zenónových vlastných spisov sa bohužiaľ nezachovalo prakticky nič, rovnako ako od jeho nástupcu Kleanta. Skutočným systematizátorom stoicizmu bol až tretí vedúci školy, Chrysippos, ktorý z pomerne voľného súboru myšlienok vybudoval prepracovaný filozofický systém, pokrývajúci doslova všetko od logiky cez fyziku až po etiku. Keď sa dnes povie stoicizmus, väčšina ľudí myslí na rímske obdobie tejto filozofie. A práve tu je jedna vec, ktorú by si mal vedieť skôr, než sa pustíme do samotných myšlienok. Medzi najvýznamnejších rímskych stoikov patrí Marcus Aurelius, cisár celej rímskej ríše, ale patrí medzi nich aj Epiktetos, muž, ktorý sa narodil ako otrok a filozofiu smel študovať len vďaka náhode, že mu to jeho pán dovolil. Mimochodom, meno Epiktetos v gréčtine doslova znamená niečo ako získaný alebo kúpený. To bolo jeho meno ako otroka, nie meno, ktoré dostal pri narodení. Podľa jednej síce nepotvrdenej, ale často opakovanej historky mu jeho pán dokonca zlomil nohu a Epiktetos vraj na to zareagoval len pokojným konštatovaním, že mu tú nohu práve zlomil. Či sa to stalo presne takto, dnes už nevieme, ale je príznačné, že práve táto historka sa o ňom traduje najčastejšie. Patrí sem aj Seneca, bohatý štátnik a dramatik, aj Musonius Rufus, ktorý napísal napríklad o tom, že ženy majú na filozofické vzdelanie rovnaké právo ako muži. Všimnite si, aké je to zvláštne zoskupenie. Cisár na vrchole moci a bývalý otrok bez akéhokoľvek sociálneho postavenia študovali presne tú istú filozofiu s presvedčením, že obaja majú rovnaký prístup k tomu najdôležitejšiemu. Stoicizmus totiž od začiatku netvrdil, že múdrosť patrí silným, bohatým alebo mocným, tvrdil, že patrí každému, kto je ochotný myslieť rozumne a konať cnostne, bez ohľadu na to, či si cisár alebo majetok niekoho iného. Poďme sa teda pozrieť na jadro toho, čo títo ľudia skutočne učili. Epiktetova príručka, jeden z najčítanejších stoických textov vôbec, začína vetou, ktorá sa dnes cituje snad najčastejšie zo všetkých. Niektoré veci sú v našej moci, iné nie sú v našej moci. V našej moci je náš úsudok, naše úmysly, naše túžby a averzie. Jednoducho všetko, čo je našim vlastným úkonaním. Mimo našej moci je takmer všetko ostatné. Naše telo, majetok, povesť, verejné funkcie. Toto rozdelenie, ktoré dnes voláme dichotómiu kontroly, znie jednoducho, ale jeho dôsledky sú radikálne. Predstav si, že ťa v premávke niekto nebezpečne predbehne a takmer spôsobí nehodu. Podľa Epikteta nie je v tvojej moci, čo urobil ten druhý vodič. V tvojej moci je len to, ako na to zareaguješ. Či sa necháš strhnúť zúrivosťou na zvyšok cesty, alebo si uvedomíš, že jeho konanie jednoducho nie je tvoja vec, len tvoja reakcia na neho je. Ak je tvoj vnútorný pokoj závislý len od vecí, ktoré máš skutočne pod kontrolou, tak ťa v zásade nemôže rozhodniť nič, čo sa deje mimo teba. Len to, ako na to reaguješ vo vnútri. Z tohto potom stoici vyvodzujú niečo, čo mnohých prekvapí. Jediná vec, ktorá je skutočne dobrá, je cnosť. Bohatstvo, zdravie, spoločenské postavenie, dokonca aj obyčajné potešenie, to všetko sú tzv. Preferované ľahostajné veci. Je v poriadku ich chcieť, je v poriadku sa o ne usilovať, ale tvoj život sa vďaka nim nestane lepším v tom najdôležitejšom zmysle. Cisár aj otrok teda majú presne rovnakú šancu žiť dobrý život, pretože dobrý život nezávisí od okolností, do ktorých sa narodíš, ale výhradne od toho, ako konáš. A keď už hovoríme o tej cnosti, stoici ju nechápali ako jednu vlastnosť, ale rozdeľovali ju na 4. Múdrosť, spravodlivosť, miernosť a odvahu. Múdrosť znamená vedieť rozpoznať, čo je v danej situácii správne konanie. Odvaha znamená nenechať strach zabrániť tomu, aby si toto správne konanie aj vykonal. Miernosť znamená neprepadnúť vlastným túžbám natoľko, že by ťa odviedli od cnostného konania. A napokon spravodlivosť, schopnosť správať sa k druhým ľuďom férovo a s úctou, ktorú si zaslúžia. Predstav si napríklad kolegu, ktorý ťa pri probléme v práci nespravodlivo obviní.
Múdrosť ti pomôže rozpoznať, čo sa vlastne stalo. Odvaha ti dá silu postaviť sa za pravdu, miernosť ťa udrží od zbytočnej pomsty a spravodlivosť ťa donúti zaobchádzať aj s ním férovo. Aj keď si to podľa teba momentálne nezaslúži. Toto rozdelenie je dôležité, pretože moderná popularizácia stoicizmu má tendenciu redukovať celú filozofiu len na jednu z týchto štyroch cností. Na odvahu, respektíve na jej úzku podmnožinu, ktorú by sme mohli nazvať disciplínou alebo tvrdosťou. Múdrosť, miernosť a najmä spravodlivosť sa z tejto redukovanej verzie väčšinou úplne vytrácajú, ale skôr než sa k tomuto redukovaniu vrátime, treba vedieť, že táto strata sa nezačala až s Instagramom. Staroveký stoicizmus totiž nebol len súbor životných rád. Bol to kompletný pohľad na svet. Stoici verili, že vesmírom preteká božská sila, ktorú nazývali logos alebo stotožňovali priamo so Zeom. A že táto sila riadi doslova každú udalosť vo vesmíre až do najmenšieho detailu. Žili sme podľa nich v prísne deterministickom svete, ktorý navyše prechádza nekonečnými cyklami, kedy sa celý vesmír raz za čas strávi v obrovskom požiari a začne odznova. Verili tiež, že skutočnú múdrosť dosahuje len tzv. Stoický mudrc, takmer nedosiahnuteľný ideál človeka, ktorý sa nikdy nemýli a dokonale rozumie tomu, prečo sa vo vesmíre deje presne to, čo sa deje. Aby si videl, ako doslova stoici brali rozdiel medzi obyčajným názorom a skutočným poznaním, existuje pekná ilustrácia, ktorá sa pripisuje priamo Zenonovi. Roztiahol prsty jednej ruky a povedal, že takto vyzerá bežný dojem, ktorý si o svete urobíme. Potom prsty pritiahol do polovice zovretej peste. To mal byť súhlas s daným dojmom. Napokon zovrel pest naplno a stlačil ju ešte aj druhou rukou. A presne toto malo predstavovať skutočné isté poznanie, aké má len stoický mudrc. Toto všetko dnešní popularizátori stoicizmu prakticky úplne vynechávajú. A možno aj oprávnene, veď málo ktorý moderný čitateľ verí v dia riadiaceho každý atom vesmíru. Seriózni moderní autori si aspoň kladú otázku, čo si so stoickou fyzikou počať ďalej, aj keď v nej sami neveria. Problém je, že keď takto odstrihneš etiku od fyziky a logiky, na ktorých bola pôvodne postavená, dostaneš filozofiu, ktorá sa dá formovať takmer do čohokoľvek. Vrátane fitness marketingu. A presne to sa aj teraz deje. Ak si niekedy videl niektorých z takých tzv. Moderných stoických influencerov, poznáš ten obraz. Chlap, ktorý netrasie žiadnu emóciu, nemá žiadne slabosti, nikdy neplače, nikdy sa neospravedlňuje a jeho jediným cieľom je zjavne čo najviac peňazí, čo najviac obdivu a čo najviac dominancie nad ostatnými mužmi a ženami. Toto sa predáva ako stoicizmus. Tak poďme si to teda rozobrať bod po bode a porovnať s tým, čo sme si práve povedali. No ako prvé, mýtus o žiadnych emóciách. Stoický mudrc mal byť podľa starých textov skutočne bez vášni, no takmer žiadny stoik netvrdil, že toho niekedy sám dosiahol. Bol to ideál, nie realistický opis bežného človeka. A dôležitejšie je to, čo tento ideál v skutočnosti znamenal. Nešlo o to city predstierane nemať, ale o to nedovoliť im, aby ti bránili konať správne. To je zásadný rozdiel oproti tomu, čo predávajú Instagramoví stoici. Tí totiž city priamo démonizujú, ako by bola akákoľvek zraniteľnosť už sama o sebe slabosťou, ktorú treba potlačiť a skryť. Skutoční stoici by ťa nepovažovali za slabého, že cítiš smútok alebo strach. Považovali by ťa za slabého, keby si kvôli tomu prestal konať cnosti. Po druhé, zo 4 cností zostáva v tejto verzii v podstate len odvaha a aj tá zredukovaná na fyzickú tvrdosť. Vstávanie o 5, studené sprchy, posilovňa. Spravodlivosť, teda záväzok správať sa k ostatným ľuďom férovo, sa z tejto verzie takmer úplne vytráca a to nie je náhoda. Filozofia, ktorá kladie rovnaký dôraz na to, ako sa správaš k druhým, ako na to, aký si sám tvrdý, sa oveľa horšie predáva publiku, ktoré chce počuť hlavne o svojej vlastnej výnimočnosti. A po tretie, možno najviac ironické, stoicizmus, filozofia, ktorá tvrdila, že bohatstvo, spoločenské postavenie a moc nad druhými sú v konečnom dôsledku ľahostajné veci, sa dnes predáva ľuďom presne s cieľom pomôcť im získať viac peňazí, viac postavenia a viac moci nad druhými. Filozofia, ktorú kedysi rovnako vážne študoval cisár aj otrok, sa dnes používa na budovanie hierarchie, kde na vrchole stojí ten najtvrdší, najbohatší a najdominantnejší muž. To je vlastne presný opak toho, čomu stoici pôvodne smerovali. Toto bolo, aby ste vedeli, ja som rád za vašu pozornosť a že ste si video pozreli, totiž to už mi strašne vadilo, že tá manosféra sa strašne spája so stoicizmom a tak som potreboval povedať na pravú mieru, čo je to stoicizmus a v čom to robia zle. A teraz vás už len poprosím za odber, like alebo nejaký pekný komentár.